Ahojte a vítajte pri sledovaní tejto epizódy Vykopávky. Dneska tu vedľa mňa sedí skoro ako vždy Jan Žitňanský, Čaute. youtuber a IT špecialista a takisto sa rozumie do starých počítačov, na ktoré sa kvázi pozeráme. Dnes tu ale mám túto zaujímavosť. Veľmi veľkou náhodou som na to natrafil na AliExpresse. V podstate nikde inde sa to ani kúpiť zatiaľ nedá. Je to moderná 386. Postavená z moderných partov, ktoré sú síce tiež už trošku retro, tak okolo 97, 2004 a podobne. Aha. Ja som teda tento device vôbec nevidel. Ja sa chcem spýtať, že to sú nejaká druhovýroba, čo sa v nejakej industriálnej sfére používalo? Tak toto zvykne bývať, že niektoré 386, 486 tu teraz existujú, pretože majú nejaké využitie v nejakých priemyselných špecifických zariadeniach. Predpokladám, že ten čip, ktorý tam je, to je nejaká socka, nejaká Ali, volačo, hodím názov tuto niekde hore. Schéma tohoto počítača je k dispozícii aj na store toho človeka, čo to predáva. To takisto hodím URL-ko niekde tuto na obrazovku. A ten čip sa robil pravdepodobne kvôli týmto industriálnym využitiam, aj keď je zvláštne, že väčšinou to nebývali tieto socky, že má aj grafiku v sebe. Obyčajne to bolo, že je to len procesor. To boli obyčajne bezgrafikové tie PC 104 alebo 102, je ten štandard, ten industriálny. Uvidíme. Pozrieme sa najprv, ale jak to vyzerá, jak je to balené. Ja som to mal otvorené, pozrel som sa, či to beží a hodil som tam nejaké veci na ukážku. Ale nejak silnejšie som sa s tým tiež nehral ešte. Takže v balení čo nájdeme? Balenie je také celkom akože jednoduché, je tu buklet, ktorý si treba rozhodne prečítať. A teda zariadenie sa volá Pocket 386. To je názov. Aj to tak celkom na eBayovej, teda AliExpress stránke vtipne ukazuje, som ti to posielal, ako má strčený ten počítač vo vrecku a teda je v podstate obrovský. Robí si z toho celkom srandu. No a tu sú nejaké celkom dôležité informácie, ktoré nikde nie sú popísané, hlavne ako sa používa OSDčko, pretože ono toto bude poskladané z viacerých vecí, nie len z počítačových partov. Jasne. Tu máme nabíjačku, je klasického amerického štýlu, pre nás nevhodné, 12V, 1,5 A. A teda tá mašina si naozaj troška cucne. Tu máme nejaké periférne pripojenia a máme tu možnosť pripojenia PS2, klávesnice a myši a ešte aj VGA výstup, čo je celkom pekný bonus. Super. A v druhom balení je LPTčko, klasické LPTčko, vhodné možno tak pre nejaký Covox speech thing, alebo tlačiareň. OK. A možno na projekty. No, main event, samotný počítač. Ja som poťažkať. Celkom ťažký. Normálne odklopím, či to nejaký Klasická notebooková forma. OPL 3 chip, OK. Tak, je tam nejaká hudba, nič extra, sú to len MIDI. A ešte také podľa mňa zašumené dosť. Ale tak, aký čip bol, taký tam dal, pravdepodobne. Píšu 386 SX Core, čiže 386 SX, čo sú tie slabšie 386. Ale tak, tie retro veci na tom frčia perfektne, určite lepšie ako na 286. Určite. A zároveň tam je Windows 95. Ty si spomínal, že to je ekvivalent 40 MHz 386? 40 MHz to má, no. Moja 16 MHz, čo som mal, tak by závidela. No okej. No, ešte sa pozrieme na telo, že čo je tu všetko naokolo. Máme tu power button, line out pre audio. Vzadu máme napájanie, nejaký ISA GPIO port,
Tuto ide zapojiť tá VGAčka a PS2 a 8-bitový a 16-bitový ISA slot. Na to treba extra adaptéry, tie sú momentálne v pošte, chvíľku si na ne ešte počkám. Má len 8-bitové k dispozícii, ale pracuje sa aj na 16-bitových, takže kto bude chcieť lepšiu grafickú kartu alebo zvukovku, tak bude to môcť do toho zapojiť. Teraz maximálne ozaj ten Sound Blaster 8-bitový alebo niečo ekvivalentné. Ďalej tu máme slot na Compact Flash kartu, čo je hlavné úložisko tejto mašiny a dáva k tomu nejaké Compact Flashky. Nepíše, že aké, mám dojem, že niekde je giga, niekde 2 giga, akú má, takú dá. Aj tuto v podstate je takáto veľmi špinavá, industriálna Compact Flash karta z roku 2011. Už má nabehané, očividne. Keď behala v nejakom routeri alebo tak, vieš, to je v pohode. Takže takéto nejaké secondary use Compact Flash karty a už je aj naplnená softvérom. Je tam nejaký DOS, je tam Windows, spústa kreknutých hier. Ten človek vie, na čo to tí ľudia budú kupovať. Áno. Máme tu USBčko, ktoré funguje nie ako úplne USB. Je tam síce driver na ISA USB, nejaký systém, ale funguje tak, že pokiaľ do toho zapojíme nejaký USB kľúč alebo USB disk, tak sa nám objaví ako Dčko. Okay. A funguje to zatiaľ dosť bez problémov, čo som skúšal, len je to hodne pomalé. Tých 200 KB alebo tak nejak za sekundu, je to také mizerné pomalé. No a máme tu ešte LPT port. Od spodu nám tam dal k dispozícii ešte aj rôzne dvierka, čo je také zvláštne, že tieto dvierka nám nevedú skoro k ničomu. Je tu len nič, neviem. Čo tým chcel povedať? No. Možno, že nejaká predošlá revízia tej dosky mala ten BIOS čip posunutý, alebo možnosť vymeniť rámky. Je tam 8 MB RAM a tu sú zrovna tie rámky v 4 kusoch. Tiež je zvláštne, že a dobré, že všetky tieto dvierka majú ešte aj extra západky, čiže sú pevné, neflexujú toľko. Áno. Čiže keď to sem dám, tak musím to ešte aj po boku dotlačiť a tým pádom to nie je také flexibilné. Tam máš gumené nožičky tam dal. Baterka 4000, čo je fajn. To vydrží celkom dlho. Meral som odber a keď je tá baterka prázdna, mašina sa nabíja a beží. Bere to presne 18,5 W. A pokiaľ je baterka plná, tak toto pri plnom výkone žere tak 7 W. Okay. cca 2 hodiny na túto baterku človek môže rátať, že to pôjde. A viac. No a tu máme zvukovku. Tu je ten Yamaha čip. A možnosť nastaviť volume pre ľavý a pravý kanál separátne, čo je zvláštne, ale budíš. A nejaká ISA zbernica, ktorá je tiež ju popisuje na svojej stránke, že ako vyrobiť nejakú kartu, ktorú si sem človek doloží, čiže je tu interná ISA zbernica. Mám dojem, že ešte jedna tuto vnútri a v nej je zapojený ten konvertor na tú Compact Flash kartu. No a toto je ho úplne, že custom design, či pobral nejaké existujúce veci, je to taký ten Frankenstein style PC? Ťažko povedať, určite sú to staré party, vnútri sa budú podľa mňa časom v nejakom rozmedzi od 95. do 2000. kľudne 11. pohybovať. Otvoríme, pozrieme sa na dátumy na čipoch. To bude zaujímavé určite pre diváka. No a teda main event je ten pekný displej, ktorý tam je. Není zrovna úplne pekný. Teda máme tu aj čo to má za rozlišenie? Píl, dám ho preč. Tak, myslím, že to niekde uvádza, jestli áno, hodím to zase na obrazovku. A v podstate máme tu klávesnicu, ktorá je plná, okrem numpadu nemá nič chýbajúce. Šťúkaš, chcem si vyskúšať, jak sa to píše. Jano je...
Troška menšia, ale... Neviem na tom 10 písať, lebo je to moc malé, no. Ale v pohode, však čo by som nechcel. No a máme tu ledky harddisku, ledku poweru, 2 reproduktory. Sú mizerné, také chrastítka, určite ich vymením časom. No a to je asi všetko. No dobre. Takže môžeme to nabútovať. Okay. No a takto je to prednastavené od Novoty. Neviem, či je vidieť na... No tuším, to musím až takto vyhnúť. Ten displej není moc dobre vidieť z uhla. Takže takýmto spôsobom to človek rovno dostane. Nabehne len DOS, zdá sa, že nič tam není, ale je tam Volkov, nejaká veľmi vysoká verzia. Jedna z tých novších, čo som pozeral. A sú tam prednahraté hry. Takto to už prišlo z AliExpressu. Aha. Jediné, čo som tam pridal, je ten adresár 386, ktorý obsahuje nejaké hry, na ktoré sa určite pozrieme. S týmto vybenchmarkujeme. No ale teda dostane to človek tuto s nejakým 3D benchmarkom. Tento CDOS a PDOS to sú nejaké čínske prídavky pre DOS. Čínsky malware. Keď to človek spustí, tak tuto dole na spodu sa zobrazí taká extra lišta, ktorú som nikdy nevidel. Pravdepodobne sú na to v Číne alebo v tých miestach, kde to predajú zvyknutí. No. A je tu Windows 95, do ktorej sa dostaneme tým, že napíšeme Win. A teda behá celkom rýchlo ten Windows. Človek by povedal, že na 386 SX 40 pôjde strašne zle, ale tú chvíľku, čo som sa s ním hral, nebolo to vôbec špatné, že dá sa to použiť. Nábeh je ale troška dlhší. Jasné. Tá Compact Flash karta ani len nepatrí k tým rýchlejším, je to dosť taká slabšia karta. Ja to som určite nemal Windows 95 na 386. No. Som prekvapený. Akože isto ide. Tam väčšinou 3.11 frčali, no. Jasné. Ale nábeh ako dá sa povedať. Akože je to použiteľné. Taký blue screeník by to chcelo, aby to bolo autentické. Treba pripojiť nejaký device. No. Čakajte, čo skúsime. A teraz funguje, dobre. Čo je super, on zabudoval nejakú funkcionalitu do toho, že týmto tlačítkom, čo je bežne kontextové Windowsové menu, on ho nazval ako MK, ako mousky. Keď ho stlačíme, môžeme kurzor používať ako kurzor. Týmto tlačítkam sa kedysi hovorili kurzorové tlačítka a ovládal sa ním kurzor na obrazovke, ale to je v časoch DOSu. Dnes už majú využitie maximálne tak v Exceli, ale možno v Outlooku. V Outlooku, keď chcem ísť na ďalší mail. No. Áno, ale ja to tiež volám, že kurzor. Hej. Áno. Lebo kurzor dneska považuje človek túto šípku, ale kurzor je tá blikajúca štvorcová vec v DOSe. Z toho to vychádza. Ako sa to volá po... No, takže takto sa to dá prepínať. Otáznik je jedno tlačítko a shift je druhé tlačítko. Také celkom akože rozumné, takže bez problémov si kliknem, zavriem okno, otvorím. Ale tak šikovný pán z Číny, musím povedať, to sa mi páči, že sa s tým vyhral. No, on mal predtým ešte aj 086 a mal ešte aj 386, ale to bola taká Hand 386 sa to volalo, takisto to hodím tuto na obrazovku. To bola taká podlhovastá vec, vyslovene do ruky, ale s gumovými tlačítkami a už na prvý pohľad to vyzeralo, že toto sa bude mizerne ovládať. Takže som ako si odolal tomu zariadeniu a som si hovoril, kebyže urobí tú 086, teda 386 v tej verzii, ak bola 086, lebo tu urobil presne v tejto verzii, že to malo toto šasy, CCA, takéto je podobná. Myslím, že tam aj iný displej a trocha iná klávesnica. A od spodu sa dali meniť rovno čipy, procesor a ja neviem, koprocesor a čokoľvek. Je to viac modulárne, tá mašina. Takže ten môj sen sa splnil, dal to do tohto šasy notebookového.
Teraz nám to beží na tú baterečku, pôjde to celkom dlho. Dobre, čo je tam také zaujímavé, sú tie jeho extra kontextové menu, ktoré zapneme FN a F4. Tam vidíme nejaké menu, jak z DVD prehrávača. Nože úplne. A predpokladám, že tento displej ako taký, ten kontroler, je z DVD prehrávača. To je veľmi možné. A druhé menu je takéto. Vyzerá úplne ináč a to už vyzerá, že to je dorábané. A to nám ukazuje možnosti, že kde môžeme zapnúť, vypnúť externý výstup na VGA, zapnutie, vypnutie myši, keď chceme použiť myš na PS2, LPT zapnúť, vypnúť a zvukovku zapnúť, vypnúť. Tie pozorovacie uhly sú také všelijaké. Pozorovacie uhly sú není moc dobré. Ja toto vidím ako čierne okienko. Keď sa na to takto priamo pozrieš, tak akože ten preblikáva displej... tam niečo. Dobre, nie som vadný. Troška to preblikáva. Mám dojem, že to tam nejak dosť forsoli spravené to menu, že nepatrí tam a predsa tam je. Áno. Ale teda obraz toho displeja je dobrý. Ako môžeš vidieť, že pri priamom pohľade na neho vyzerá dobre. Úplne vyzerá dobre a myslím si, že máš pravdu, že to bude DVD prehrávača. Lebo ty sa podľa mňa vyrobilo na tony a potom ich nikto nechcel, lebo že na čo, tak zostalo ich celkom dosť. Neviem, či to bude možné vôbec na kameru ukázať, ale keď sa pozrieš takto osobne, ja to priblížim potom túto do kamery, pozri sa, že ono to vyzerá, aký bol ten obraz zašumený. Že šumí trocha. Áno. Je úplne tak vyzerá. Je to vidieť aj pod DOSom. Prepač, to je podsvietenie LED alebo CFL? Rozoberieme, zistíme, ale povedal by som, že LED. Pozrieme sa do manuálu, či nám náhodou nepíše, že aký typ tam je. Lebo zase LED podsvietené displeje, to nie je až taká stará záležitosť. Lebo však vieš, kedy biele ledky začali existovať? No nič, dobre, uvidíme. Že či to kvôli... A nie, to kvôli CFL to nebude. Nepíše... No skús mi ty tú teóriu povedať, že to je... Ale vieš, čo to môže byť? Analogový... Áno, to som chcel. Áno, to je tá moja teória, že ten výstup bude analogový. Presne. Nejaké klasický žltý cinč. Áno. A tým je to nejak prepojené. Môžeme sa pozrieť do schémy, že ako je to tam riešené, ale tam často tak či tak je riešený len RGB. A ten ide niekde do kontrolera a tento môže prerábať na ten kompozit výstup. No píše tu len, že to má rozlíšenie 800 na 480 alebo 640 480, takže to je všetko, čo o tom displeji oficiálne vieme. Ale pekné to je, mne sa to teda veľmi páči. Chala si dal záležať. Ešte také priehľadné to spravil. Toto je prvá verzia, druhá verzia je biela priesvitná, kompletne priehľadná. OK. Tak priesvitná, je priehľadná. No, priehľadná, no. Priehľadne, keď to je úplne celé ako sklo, že priesvitne, tak to presvíta. Počkaj, no skúsime tieto... Aha, zo. Čo je v kuši? V koši sú nejaké veci, to som sa aj čudoval, videl som nejaké... AOL, áno. Veci, ktoré nikto nepotrebuje. Nikto nikdy nepoužil. Alebo teda použil, ale dneska už nie. Hej. Dobre, exitneme to z Windowsu, dáme sa do DOSu. V tom Windowse toho moc nenarobíme, aj keď teda môžeme sa pozrieť takto. Aspoň na properties tohoto počítača. Nastavíme to na kameru, aby to bolo vidieť, len my zase nič neuvidíme. A máme tam nejaký next gen driven computer, OK. A 8 MB RAM. Chybný radič na disk, má si nejaké trable. No, však je to compact flashka, takže nejaký emulátor alebo čo. Cirrus Logic, grafický čip nejaký, ktorý je súčasťou toho hlavného.
No a tu ešte asi tú zvukovku nám našiel Adlib, OPL 3, takže MIDI si môžeme akorát tak, keď sme už tu vo Windowse pustiť. Aj tu nejaké asi pripravil, no jasne. Tá mašina je ku podivu veľmi predpripravená pre takého IT entuziasta. Očividne. Lebo hry sú tam prednahraté. Ale tak to ma tak teší, že chalan, očividne ho to bavilo, to nebolo také, že idem predať nejaký šum, že zdal si s tým tú robotu a premyslel to. Veľmi dobré. Tiež si myslím, že je to až moc premyslené na to, že nechce len vychrliť nejaký produkt, ale aby to aj naozaj ulahodilo tomu človeku, čo to kúpi, a to je rare dneska. Áno, a čo teda nechce byť politicky nekorektný, ale z AliExpressu veľa vecí tak príde, že len aby bolo, vieš. Treťotriedna kvalita všade, no. Tá kvalita tu určite nebude vysoká. Pohode, ale napríklad mne je sympatické, že využil nejaké staré veci, že starú compact flašku, rozhodne. Veci, že jednak cenu drží nízko kvôli tomu a plus sa to nevyhodilo voľa, kde... A kompletný repurpose aj tých čipov, ktoré sú tuto, lebo kto by to ináč chcel? Presne. Na čo ti by bol ten samotný čip, alebo nejaké edoramky, Opel 3, možno tá sa ešte niekde možno jak tak používa, ale proste využitie starých čipov, ktorých je určite hromada, nestoja nič, kúpiš ich určite 100 000 za 100 €. Tak. A teda treba len navrhnúť na to dosku. A to je všetko, čo treba. No, pustíme si teda nejaký mid, keď už to máme otvorené. Niečo, čo všetci poznajú, ale nič z toho to nepoznám, takže treba tento Beyond. Či je tam driver. Než sa nám otvorí Windows Media Player. OK. Že by to bola dobrá ukážka midov, to nemôžem povedať. Tak to ani náhodou. OK. On nezavrel, dobre. 95-ka, no musíme to zavrieť. Starý Windows, nečakal som, že to takto funguje, už som zabudol. Neotvorí to v tom už bežiacom. Sme sa niekde posunuli za ten čas, no. OK. Reproduktory sú rôzne. To je sú príšerné tie reproduktory, no. Aha, zaznám to. Áno, to vyhubuje, no. Prejdeme rovno do DOSu. Áno, daj. A keď si všimneš, tak keď sú tam basy, tak ten displej vlní. Niekde by to chcelo pridať kondenzátor. To teda by chcelo. A tak to očividne je jasné, že ide o analogový výstup na ten displej. Dáme kompletný reset. OK. Fú, no, dobre. Na toto som už zabudol. Že to vyzeralo. S červeným písmom na modrých obláčkoch. Ono v podstate, tieto MIDI mi tam prídu ako bonus. Lebo v tejto dobe sme mali všetci PC speaker. O Sound Blasteri sa ani nepočulo. Však ja som ti preto poslal Supaplex, keď sme dnes sa troška briefovali. Áno, nevadí. Tak, ja som mal PC speaker samozrejme, lebo však som bol socka, nie soc takýto, ale také na socka. No a tam bola jednak akože celkom slušná hudba na PC speaker, tam boli normálne akože sample na sound effects, čo bolo mega. To málo ktorá hra teda mala. Mám tu dokonca aj takú hru, ktorá to má, ale nejde moc dobre. Mám tam, dobre, k tomu sa určite dostaneme. Tuto máme nejaké, už rovno soft, ktorý tam bol, nejaký check-it, tuším to je, ktorý nám ukáže nejaké speky. Takže tu sa môžeme pozrieť, píše, že je to nejaký next gen NX586, čo je tak akože dosť smiešne to nazvať 586. To určite nie, no. To tie 486 DX5, čo boli AMDčka, by som nazval ako 586, ale určite nie toto.
Pravdepodobne to je nejaký moderný čip, ktorý len má také meno, ťažko povedať, že odkiaľ bere túto informáciu. 45 MHz, to by tak sedelo. BIOS je tam z 95. roku, 8 MB RAM, trocha je zožratých asi pre grafiku, keďže tam máme tých 7 volačo. A VESA grafická karta. To som nechcel ešte kvitnúť, ešte som chcel pozrieť ďalšie položky, ktoré sú k dispozícii. Že tu je samý procesor, nemá žiadny koprocesor, čo je mínus. Porty, zoznam IRQ. No lebo na tej, vieš, keď to je industriálny čip, čo asi bude, tak na čo by tam floating point operácie riešili v tom zariadení jednoučelovo, vieš. Grafika Cirrus Logic, takisto sa hlási tuto. Koľko píše? 512 kg pamäte. Ani zrovna veľa, ale pre dosádzke veci to plne stačí. Tu máme informácie o pamäte. A tak to je Edo RAM, hej, si hovoril? Nejaký Edo, áno. Nejaká kalkulácia rýchlosti procesora. Ťažko povedať, či má 54 MHz. To sa nechce veriť, no. Network žiadny. Windows. Vieme, aký je, že exit. No a potom už tu mám len také túly, ktoré som tam ponahadzoval, aby sme sa mohli pozrieť. Z nejakého dôvodu všetky tieto benchmarky, ako je Speedsys, ktorý je celkom akože známy a často používaný, on sa zasekne na teste Year 2000. Okay. Neviem, prečo nepokračuje. A HV Info, keď ho spustím, zamrzne. Not sure where's the problem. Ale máme tu DOSBench, ktorý má v sebe tiež tieto testy, ktoré sa chovajú rovnako. Ale sú tam ešte nejaké 3D zobrazovače. Aha, to Choice, ten som určite nechcel. Chcel som pustiť DOSBench. A ten 3D bench funguje normálne. Dáme 2 pre rýchlejšie počítače. Aha, toto je rýchlejší počítač, aby som vedel. Skúšal som aj ten pre pomalé počítače a chová sa to v podstate rovnako. Neviem, či získa vôbec nejaké body v tomto benchmarku. Ale tak toto je starý typ benchmarku na 3D grafiku. Vidíme, že je to silne low poly. A žiadne textúry. To je brutálne, ako sme sa posunuli. Textúr mapping v tej dobe tuším asi ani nebol. Tak z 512 kg videoram. Moc vody nenamútiš. No a už sú tu nejaké preloaded hry. Je absolútne zvláštne, že tam priložil hru Ace, ktorá nejde spustiť, pretože očakáva niečo s disketovkou. Ačko, napíše Ačko, abort a nejde ďalej. Je tu Doom, čo je klasika, ale na 386 je to už troška veľké sústo. Ten Doom, pustíme si ho. Ale Wolfenstein by mohol fungovať, keď tam vidím najvážne. Wolfenstein pôjde perfektne. To je ďaleko presahujúci hardware, ktorý potrebuje. To išlo dobre aj na 286. Prehistorik, ten si ty requestoval a on už ho tam dal pre teba. To je jednotka, hej, typujem tá. To bola aj dvojka, ale tá bola trošku náročnejšia. Toto je jednotka. Jasne, dobre, super. A toto nepoznám. Jedna z týchto hier je taká nejaká čínska zvláštna hra, nevedel som sa z nej ani dostať. Raptor, to je taká celkom slušná strieľačka, zábavná. A tieto tu ani... Aha, Planet X3. Crack. Crack Planet X3, to je niečo, čo mu neschvalujem. To teda nie je. To určite 8-bit guya nepoteší. A v podstate asi to aj vymažem, pretože som proti takýmto veciam. Ako reálne, keď na tom v dnešnej dobe niekto maká, tak nebudem to kradnúť. No, akože. V tých rokoch to bolo iné. V tých rokoch to bolo iné. No a tieto hry sú v podstate už dnes snad považované za abandonware, takže to je ešte v takej tej šedej zóne, že OK, ale Planet X3 je nová, moderná hra, vyrobená nedávno človekom, ktorý má YouTube kanál veľký a teda určite by som mu to nechcel brať.
No a máme tu Tyrian, to je tiež parádna strieľačka. Myslel som si, že to na tomto nepôjde dobre, ale ide to veľmi dobre. Takže čo si môžeme ukázať je pravdepodobne asi ten Doom by mohol zaujímať najviac ľudí. Toto je pôvodný originál Doom, ale ten ide mizerne. Pretože tá 386 nemá dostatok sily na to, aby to pustila. Hudbu máme z reproduktorov MIDI a PC speaker nám ide na pozadí. Aha, tu je to na BASD, tuším. No a vidíme, že to je naozaj veľmi mizerné. Takýmto spôsobom by to asi nechcel hrať nikto. Je možné si zmenšiť samozrejme klasicky v Doomovi obrazovku, ale ani tak to nejde zrovna najlepšie. Ešte je možné znížiť detaily na low, ale tiež moc nezískame, aj keď je to teraz už také hrateľnejšie, aj keď teda hrateľné pri tom to je... Hrateľné je ťažko povedať. Takže Doom není zrovna najlepší, ale našiel som Fast Doom. Okay. Ale jak to MIDI išlo fajn. Áno, ten zvuk znel oveľa lepšie než ten vo Windows, to bolo mizerné. A možno, že to bola len zlá voľba tých midov, lebo teda zdalo sa mi, že sú také monofonické. Áno, aj blbé nástroje tam. No. Môžeme pustiť toho Tyriana napríklad, ten má dobrú hudbu. Neviem čo je, neviem, na to ako vyšlo. Veľmi veľká populárna strieľačka. OK. Ešte keď si myslíš, že rok 2000 je cool, hej? Tu si vyzbrojuješ loď, kupuješ si do nej všelijaké upgrady a... No to vyzerá to dobre. Pustíš si potom samotnú hru. Neviem, čím sa to ovláda. To je taký ten scroller, shooter, či? Jo. Jasné. OK. To klasika. No a máme tu toho Fast Dooma. Ten má ináč strašne veľké množstvo exáčov, pozri sa, ich tam asi 20. Brutálne. A každý je na nejaké špecifické nastavenie a rozlíšenie. Jasné. Dokonca je tu aj textový režim v ASCII. Čiže to máš asi, že... v Herkulese, v MDAčku. Že koľko máš na Y-novej osi rozlíšenie, to asi to bude, ne? Či? Áno, a direct a nejaký iný typ renderingu tam je k dispozícii. Ale keď sa to pustí len klasicky v Doom, tak pustí obyčajného Dooma s tým, že máme k dispozícii viac grafických nastavení. A by si neveril, že stačí, v podstate, ja to teraz veľmi rýchlo pustím, alebo tam chýba demo, aby sa to seklo. A tu sa pozri, ako nám to ide. Aha. Toto už je plne hrateľné, si myslím, v tomto rozlíšení. A keď sa pozrieme, tak jediné nastavenie, ktoré bolo treba upraviť, a to máme display. Takže detail level low. Ešte je potato k dispozícii, ale v tomto detail leveli nevidíme skoro nič. Aj enemy je ťažko vidieť. High je klasika, vidíme, že sa to zaostrí. Low je v pohode a je tam to potato, necháme to na low. A čo on tu hlavne spravil v tomto Fast Doomovi, je to, že netexturuje zem a strop. OK, takže Wolfenstein style. Tým získame teda tento dodatočný výkon a si myslím, že ten Doom vyzerá dobre. Je to úplne v pohode. I tak sa to dá hrať, myslím, že plnohodnotne. Jasné. Tam problém nevidím. Idem za tebou. Nevidím ho poriadne z tohoto uhla. Možno z kamery ho uvidím lepšie. Dobre, poďom.
Ale vidíš, že hrateľné to je, takže pre tých, ktorí by chceli hrať Dooma na 386, Fast Doom. No, sú tam také tie klasiky, ktoré som tam podával. Dina Blaster, nech sa páči. Toto sú tie veci, ktoré absolútne zažiaria, pretože idú cez PC speaker, majú peknú, ľúbivú, farebnú grafiku. Musím sa priznať, čo sa DuckTales týka, že dokonca minule som to videl na Steam, nejakú remasterovanú verziu, akorát som mal narodeniny, kúpil som si to. Toto je ale iný DuckTales. Oni sú dva. Oni sú dva, jedna je taká platformovka, a toto je taký Treasure Hunt. Neviem, či ja si myslím, že Treasure Hunt, práve, že toto bolo aha, ono. Toto, okej. Tu si vybereš, kam pôjdeš, na ktoré miesto. A letíš. Toto je iba 16 farebná verzia. Myslím, že to bolo toto prečo. Trískačovi to videl, očividne. Je to tam. Dobre. Vyzerá to mega. No jasné, a ten displej, keď si ho pozrieš aj napriamo, akože tie farby sú dosť v pohode. Akože, je to úplne super. Toto by absolútne malo každému vyhovovať. Úplne, že dobré. Heroes, dobre. Mortal Kombat, Prince of Persia. Tunneler, nech sa páči. Jak sa Syndicate vidie, to som Pusti Syndicate, počul, že... A budeš asi potrebovať myšku. No to určite. A pusti si mouse, ukáž, dáme ho tam. Mouse. Nech máme driver na myš. Ja si predstaviť, jak sa to bude ovládať, ale... A teraz si zapneme myšítko. Teraz ho vypneme myšítko, takže môžeme pustiť Syndicate. Mám z toho obavy. Mal by som aj ja. Intro, keď som videl prvýkrát, tak som na to pozeral. Tuším Bullfrog, že toto sa mi dá. No to intro je parádne. No. Teraz mi to príde akože smiešné, ale v tej dobe to bolo, že čúťme, a teraz zrazí to lietajúce auto a spraví z neho cyborga. A to je to, spoiler. Že to je full screen video. V tej dobe sme neboli zvyknutí na full screen video. No. Ako vidíš, tam dokopy nič nehýbe na tom full screen, ale aj tak. To boli toto nejaké FLCčka alebo niečo také. Vtedy FLC video frčalo. To bolo niečo na štýl GIFu. Možno, že to malo to aj zvuk? Alebo to video malo. Asi Sound Blasterovi. Sound Blasterovi, hej. Ešte si pamätám tú hudbu, aká tam bola taká... OK, no, tak... No, tak presne, Pavúk ti teraz cyborga chce rozprávať. Vôbec to intro si nepamätám. Čo som to hral toľko miliónov krát, že... Prvýkrát som bol nejakého kamaráta, spolužiaka, už to bolo, som to videl a pecka. Prosto aj graficky to bolo veľmi dobre spravené a ja celkom takéto sci-fi veci akože môžem. A celkom dlhé teda to intro. Áno, aj na tú dobu to muselo zabrať minimálne 2 strašná nuda je to pre mňa teraz, ale v tej dobe to si nebol na to zvyknutý, takže to som to povedal s otvorenými ústami. Už tam teraz sa zjavím ako, že už budem cyborg. Agent. A to ešte také, že v tej dobe boli väčšina tých hier ustrihnutá od tej intra, pretože to vyšlo, ja neviem, na 5 diskiet, ale bez intra možno aj na jednu. Áno. 93, rok výroby. Á, to vyzerá dobre. Á, myška, no. A popravde, nedostal som sa nikam, lebo nehral som túto hru nikdy. Mne táto hra neišla dobre ani len na 486. Takže neviem presne nejak sa to ovláda. Ty si mal, no toto bude problém. Už si nepamätám, že či si tí svojich panáčikov označoval tak, že si na nich klikal, alebo že vždycky všetci, tuším maximálne 4 si mohol mať v tej svojej party a rôzne konfigurácie si, upgrady mohol dávať a rôzne zbrane.
Tak viem, že tento, spoiler alert, tento posledný level, čo bol taký, že tam samé nejaké míny, alebo čo to na teba... Počkaj, tam na teba išlo nejak veľmi veľa tých botov a oni vždycky vybuchovali, keď si ich zabil s nejakou klasickou konvenčnou zbraňou, čo aj s minigunom, to bola taká obľúbená zbraň. A tam si musel nakúpiť lasery a všetkých vylejzrovalo, vtedy sa evaporovali a nevybuchli. No, to vieš. Takže tak. Myslím, že tu stačí odentrovať. Keby si tuším brief potrebuješ dať. Hej. So všetkým súhlasím. Áno, toto si musíš povyberať panákov, ale možno, že by som to vedel pustiť, že iba tak. No, nič. Chcem vidieť, jak to ide rýchlo. Je to trošku pain. Aha, takže túto sa to dalo nejak označovať, počkaj, so shiftom, či jak to bolo? A neba. Keď chceš kliknúť, tak tuto máš tie dve klikátke. No, po jednom ideme. Neviem, či sa to nemuselo tak, že... Alebo STRL, či jak sa to... Určite sa dalo ísť so všetkými. Aha, toto som musel kliknúť, aby som všetkými. Vidím, že si stále pamätáš ovládacie prvky tejto hry. Už to bolo dávnejšie. No, scrolling je taký. Áno, ale Ale myslím, že... Som jedného zabijem. Hrateľné. Tužím, s pravým gombíkom som musel strieľať po nich. Bez toho zvuku je to také celkom fajn. No, však toto. Chcelo by to tu extra ISA zbernicu so soundblasterom. Taká muzika tam bola. Počkaj, zabite ho. Ináč popravde niečo mi to hovorí, takže asi aj áno. Možno, že neviem ich zabiť preto, lebo som ich neekvipol so zbraňami. No by mohlo byť dobro. Každopádne. Nejakú pištolku tam jeden mal. No, nevadí, mal som im. Tak, už to bol nejaký ten piatoček, že áno? Už má zbraň. Rýchlo, zabij ho. No, kúkaj. Sice mi zdochol jeden, ale už sú dve. Dobre. Každopádne ďakujem, je to pre mňa zážitok, že to na takomto device ide. Je oči v tej dobe, keď si musel všetky tieto do auta exekúže driver na CD-romku a na mi, že neviem na čo. Horšie bolo, že zistiť ich parametre. No však práve. Ono není problém. Ono není problém tam nahádzať do autoexeku a konfixizu tieto veci. Ale ty si nemal jak zistiť parametre. Keď si mal niečo s koncovkou exe, ešte si zistil ten parameter, ale keď si mal sys, to sa nedalo execute, tomu si nevedel parametre, keď k tomu nebol priložený dokumentácia. Presne. To si človek vôbec neuvedomuje, že ak v dnešnej dobe to je v podstate jednoduché rozbiehať počítač. A vyzerá to, že to ide veľmi dobré. Skúsme pohnúť s koňom. Už nepamätám, či spravím, či ľavím, či jak sa to... Aha, ten scroll... Prechválili sme to trošku. Ten scroll rate je mizerný, ale zase počas battlu to možno, že bude v pohode. Tu. Škoda toho zvuku. Neviem, či toto nemalo náhodou aj PC speaker ešte k dispozícii. Si to nepamätám, že Gargoyle dokázal tak doletieť. Ale pozri, počas battlu je to úplne bez problémov. Ja si myslím, že táto hra je 100% hrateľná. Strieľaj po mňom. OK, dobre, no toto si myslím. Na tejto hre ma vôbec netrápi, že mi to trocha seká pri scrollingu, absolútne, keďže to ťahovka, že pohodke. OK. Počkaj, takto to vypnem. No, musíš vypnúť myšítko. Ale je super, že to tam zabudoval, lebo niektoré hry potrebujú tú myš na ovládanie, ale není esenciálna. A ty vyslovene si môžeš prepnúť na to myšítko, voľade klikneš, OK, a môžeš ďalej hrať šipkami alebo inými ovládacími prvkami, ktoré tá hra podporuje. To im mama nedovolila toto hrať. A čo to je za hru? Prídeš na to. No, už vieš, čo to je. Vidím výrobcu. Je to Mortal Kombat 1. Ale máme ho takisto bez zvuku. Tak čo už. A táto hra tu zrovna nejde dobre. F1 myslím, že treba stlačiť alebo niečo také. Dobre ty hovoríš. No, parás. Ale ovládacie prvky ti neviem povedať. Budú veľmi... Toto bude ťažko. Sonya Blade, to bola moja obľúbená, neviem sa k nej dostať.
Tu je zase Raiden a Sub-Zero. Áno. Počkaj. Od neho k nemu horníkov, nejaká fatalita, neviem, ktorý to... Áno, to je so Sub-Zerom. Môže byť, že z nich. To je so Sub-Zerom a v dvojke. Alebo v trojke. to už sú roky, no. Strašné. Ale si dobre, že koľko je tu tých čempiónov, 0 nič a... Môžeme nechať aj ísť takto demo. No schválne, to bude dobré. Ale už tento scrolling napovedá, že to bude veľmi mizerné. To bude ťažký. Bude to ťažká písemka. Tento stroj. No prosím, Soňa. Dúfam, že ho vymláti. Loading. A vidíme, že to ide tak okolo 6 FPS. Akože... Ono sa akože nehýbe sa to úplne zle, len je to také, jak keby boli v mede. Presne. Ale ja ani sa neviem do toho úplne vžiť, lebo ja už mám, proste ja už po 60 FPS veľmi ťažko sa mi pozera na hocičo. A v tej dobe ale 30 FPS sa mi zdalo, že to v živote mi taká hra tak nepôjde. Takže 15 FPS bolo pre mňa tak, že to je tak v pohode, že to tak hrávam. Tých 15 FPS asi ešte áno, ale toto už je na nehrateľnej úrovni. Zrovna takáto rýchla arkádová hra. No, to je boss. Dobre, videli sme. Vidíš to. Je to treba spustiť cez Special Launcher, pravdepodobne obchádza nejaké ochrany. Áno, nejaký odžub je tam, hej, presne. Firetooth, aha. Fú, no tak to... OK. Challenge accepted. Máme zvuky. No prosím. On tak šmíkal, sa mi tak zdá. Som mal také namydlené boty, keď si dobre pamätám. No. A to sú MIDI zvuky. Ale okolo neho tie... Občas vidíš to? Okolo tých spriteov sa tam robí také čiarky. Origoš to nebolo. Ale to bol nejaký grafický glitch. Ne, možno, že to bude tým krekom. Ťažko povedať. No a to by malo byť pre dnešok všetko. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Čaute.